udalosti. To, čo sa neuskutočnilo v Ostrave ani Prahe v roku 2004, stalo sa vo Viedni rok na to. Zaplnené tribúny slovenskými a českými fanúšikmi videli derby veľkých rivalov. V prvom zápase 8-finálovej fázy na systém turnaja postavil proti Českej republike. Jej fanúšikovia netrpezlivo čakali, ako sa vyrieši situácia okolo zdravotného stavu Jaromíra Jágra, ktorý so zlomeným prstom nastúpil a dokonca prihral na 2 góly. O našej prehre sa rozhodlo v polovici zápasu, no zverenci Vladimíra Rúžičku načali slovenský tím už v úvodnej 20-minútovke. V 2. minúte otvoril skóre Petr Sýkora. V 15. sme prehrávali už 0-2. Prospal predĺžil Strakovi, ktorý mal našliapnuté a nájazd zúžitkoval na zveľadenie tesného českého náskoku. Druhá tretina mala patriť nám a k zvýšeniu tlaku nám pomohla aj presilovka 5 proti 3 po fauloch Židlického a Vokouna. Túto početnú výhodu sme síce nevyužili, následne však presilovku 5 proti 4 už áno. Ešte Višňovský, je tam úplne voľný Pálfy, teraz dostane puk Žigmund Pálfy, ale už vracia Višňovskému Štrbák. Štrbáková strela, gól! Martin Štrbák dáva svoj druhý gól, znižujeme na 1-2. Viedenské tribúny, kde mali Slováci aj s prezidentom Ivanom Gašparovičom prevahu, ožili. Zrazu bolo hosových zverencov plný ľad a pred Vokounom to poriadne vrelo. Vyrovnania sme sa však nedočkali, blížili sa 3 české údery, ktoré nás zrazili na kolená a rozhodli o jasnom triumfe nášho súpera. 31. minúta presilovka Tomáš Kaberle 1-3, 32. minúta úplne voľný Hemský, bezmocný Staňa a 1-4. No a úder číslo 3, 33. minúta presilovkový gól obrancu Kubinu strelou z prvej po Jágrovej prihrávke ubehlo 92 sekúnd a z 1-2 bolo 1-5. Slovenské mužstvo sa s prehrou zmierilo a to v záverečnej tretine ešte Lašákovi, ktorý vystriedal Staňu, pomohla žrť pri Jágrovej akcii. Prehrali sme s Českom